Takže čaute, ja som Adamčo. Toto je môj druhý vlog, prebačte. No a zajte sa prvý vlog už kto z vás aj videli. Prvý vlog ešte sa mi takéž nepodaril, ale druhý vlog by som bol rád, keby ja som tých tam nabehlo, ale na také 3-4 dní, keby tam bolo ale, že 20 alebo 40 videní, to by mi stačilo mne. Lebo som ešte na ne taký úspešný, no. A subscribujte, no. A pozerajte moje videá. Dávajte mi lajky, komentujte. Ešte nemám žiadny koment, tak prosím, toho, kto to bude byť prvý, nech prosím komentuje, prosím. Dobre? Keď budete komentovať, robím aj 3 vlogy za deň. No. Takže sa nemusíte báť. No. A prvý vlog, neviem, som sa ešte trocha hanbil, no. Teraz je lepšie. No. A mám vás rád. A na tú amnéziu, čo som slúbil, a na ten Minecraft, asi ako prvé, čo budem teraz robiť, po dlhom čase bude Minecraft, že budem natáčať. Ako v piatok, sobotu by mohli byť videá na YouTube na mojom channeli. Takže sa nič nebojte, že nebudem robiť Minecraft a tak. Takže to je odo mňa na dnes asi všetko. A mám vás rád.